Kedysi dávno, pradávno, medzi siedmimi horami a siedmimi riekami, na nedozernej širokánskej rovine pri veľkej rieke, žil jeden chudobný človek so ženou. Väčšmi než chudoba ich trápilo to, že nemajú deti. Raz, v jeden jesenný podvečer, obaja sedeli na priedomí pod starou jabloňou. Muž hral na starodávnej píšťalke takú clivú pieseň, že jabloni od žiaľu ti ju srdce neroztrhlo. Našťastie šla práve okolo najmladšia dcéra pána rieky, najmocnejšia víla v celom kraji. Jabloň ju tak úpenlivo prosila, aby pomohla týmto chudobným ľuďom, až sa ich víle uľútostilo. Do troch jablčok pričarila tri malé bábetká a jabloň ich zhodila pred nich. Len čo sa jablčka dotkli zeme, roztvorili sa a pred mužom a jeho ženou sa zjavili tri malé chlapčiatka. A tie, hoc boli iba bábetká, len sa na nohy brali a čo sa raz nadýchli, hneď boli o rok staršie. A tak už o chvíľočku stáli pred nimi traja švárni, 18-roční mládenci. Buďte pozdravení, otec náš i mať naša. Kdeže ste sa tu zobrali, šuhajíci? Ako to, že nám vravíte otec mať? Veď ste videli, mamka, že sme sa zrodili z jablčok vašej jablone a prišli sme vám za synom. Vravíš za synu a hneď traja? Ťažko tomu uveriť. Už je to tak, otče. Prikáž, čo máme urobiť a my ti zaraz preukážeme synovskú poslušnosť. Viete, počkajte, drahý môj. Nech sa na vás aspoň trochu vynadívam. Poteším sa z vás. Aký ste len švárny. A úplne rovnaký. A zdá sa, ani sami medzi sebou nerozoznáte. A ako vás volajú? Zatiaľ nejako. Sme vaši synovia. Vy nám dajte mena. Ste z jablone, z jablčok, ani tri jablčka na vlas rovnaký. Už volajte sa rovnako. Jabloníci. Ty prvý, ty druhý a ty tretí jabloník. Nech je tak, otče. Synkovia moji, jabloníci. Toto je varí najšťastnejšia chvíľa nášho života. Poďte, poďte si sadnúť za stôl do domčeka. Trochu oslávime naše stretnutie. Dala som upiec z rybu, čo starky ráno chytil. Je síce veľká, no aspoň kúsok. Stačí, jabloníci, ďalej neveslujte. Ešte spustíme sieť do vody. Dobre, otče. Zdá sa, že dnes zostaneme hladní. Slnce o chvíľu zapadne a v sieti nemáme ani len šupinku. Inokedy tu voda priam vrie rybami. A teraz... Už sú aj také dni. Praví sa, že vtedy idú ryby na snem k pánovi rieky. No, o deň, o dva sa vráti a zatiaľ dajako vydržíme. Som taký hladný, keby bola aspoň odrobinka chleba. Sám si videl, jabloník môj tretí, ako nám povodeň pole doriadila. Aj, veľa chlebíka si v tomto roku nezajmenil. Čudný je tento kraj, otec. Nalopotíš sa, kým pole obrobíš, a potom ti ho rieka zničí. No keď máš hladom zahynúť, tá istá rieka ťa rybou zachráni. Pán rieky, synak, aj keď občas zle narobí a človeku priťaží, to najhoršie nikdy nedopustí. Vyžiť síce vyžiješ, ale chudoby sa takto nikdy nezbavíš. Veru. A chudoba to je večná lopota. Lpie na človeku ani pijavica. Všetku radosť a šťastie z neho vysaje. Junáci moji, inde sa žije oveľa horšie. Za mladí som bol vo svete šťastie skúsiť. A všeličo som tam videl. A šťastie si nestretol? Ja nie, chlapče. Šťastia je vo svete nedostatok.
Iba málo komu sa ujde, ale videl som takých, čo ho stretli. Ja by som ho určite stretol. Otec, pusti ma do sveta. Prečo nie? Vyber sa, pohľadať si šťastie. Ak ho aj nenájdeš, aspoň sa všeličomu vo svete priučíš. Ja teda pôjdem. Druhý jabloník, ťahaj sieť. Zase je prázdna. Otec, poďme už domov. A ja sa hneď vyberiem do sveta. Pán Boh ti daj dobrý večer, synak. Už mi ho dal, starý otec. Vidím, že sa máš dobre. Ležíš si tu, odpočívaš. Chlebíčka zajedáš. Za to ja som už 3 dní nemal v ústach ani len omrvinku. To je veru zlé, starý otec. Ale ľahko ti pomôžem. Polovica chlebíka je tvoja. Vezmi. Rodičov mám chudobných. Iba týmto krajcom ma do sveta vystrojili. Viem, jabloník. A ďakujem ti za dobrotu. Ty ma poznáš? Áno, áno. A viem aj to, že si sa vybral hľadať šťastie. Ja? Poradím ti, synak. Keď sa zotmie, nájdi na nebi kostca. A ak bude ukazovať poriskom, tak sa na cestu daj. No dobre si zapamätaj. Tá cesta je plná zvodov a vábidiel. A keď im podľahneš, šťastie nikdy nenájdeš. No, nejaké strachy, starky. Ja ho určite nájdem. Teda počúvaj. Najskôr prídeš k širokej rieke, no ty len smelo na ňu vykroč svojím smerom. Na rieku? Ale to sa nedá. A zdá... Dá. Je zázračná. Len čo na ňu vykročíš, ako by si šiel po lúke. Daj však pozor. Uprostred rieky uvidíš rekná. Jedno krajšie, nádhernejšie ako druhé. Budú sa jagať a trblietať ako diamanty. Budú sa prihovárať tvojej duši. Vábiť ťa i mámiť. Ak im neodoláš, zahubíš si svoje šťastie. Lekná? A prečo by som ich trhal? Veď všade okolo nás je ich plno. Za tou riekou ťa čaká strieborná lúka. Každá trávička, každý kvietok na nej je zo striebra. Ak si z nich odtrhneš čo len jediný lístoček, navždy prídeš o svoje šťastie. A už to len dajako vydržím. Za tou striebornou lúkou ťa čaká zlatá lúka, jabloník. Na nej je všetko z čistého zlata. Od toho najmenšieho stebielka trávy až po ružový krík. Tam si daj veľký pozor, synak. Lebo lesk a mam zlata človeka priveľmi často oberajú o rozum i šťastie. A to je všetko? Všetko. Ak odoláži zlatej lúke, za ňou už dosiahneš svoj cieľ. Ďakujem ti za radu, starý otec. No tak, no. Veď medzičasom sa zotmelo. A hľa, no? Tam na nebi je kosec a poriskom ukazuje smerom k horám, ktoré som cestou videl konča obzoru. Hneď sa tá vyberiem. Mesiac je v splne, teda svetla je dosť. No už na čo čakať? Buď s Bohom, jabloník. A dávaj si pozor. Voda v tejto rieke je ako všade inde. Nevyzerá, že by ma udržala ako zem. Inak sa však cez ňu nedostanem. Priveľmi je zarastená vodnými rastlinami,
Preplávať sa nedá. A čo? Treba to skúsiť. A hotovo. Drží. Trochu čľapká, ale drží. To je úžasné. Rieka je naozaj zázračná. A ako mi je príjemné. Ako by som sníval. Všetko je to ako u nás doma. No predsa iné. Krajšie. A tie lekná. Doma na ramenách našej rieky bolo tisíce. No tieto. Každý kvet je akoby posiatý diamantami. A v každom sa odráža slnko. To je neuveriteľné. Kvet bielý ako sneh. A na ňom... akoby na ňom žiarilo 10 slniečok. Nikdy som nič krajšie nevidel. Jeden kvet si otrhne. Čo sa mi môže stať? Pri chytaní rýb som vždy sieťou nejaké potrhal. Čo to? Voda už nie je zázračná. Už ma nedrží. Potápam sa. Ako by ma kto si ťahal dolu. Otec, brat ma poslal za tebou. Vraj sa chceš so mnou rozprávať. Áno, jabloník môj druhý. Ja chcel som, aby nás mať počula. Už prešiel rok, čo tvoj prvý brat odišiel do sveta a nevrátil sa. Mať nám, ako si zosmutnila, clivota jej dušu rozožíra. Jej materinské srdce cíti, že sa mu prihodilo dačo nedobré. Mal by si sa vybrať za ním a, ak sa dá, pomôcť mu. No, pôjdem, otec. Pravdaže. Je to moja bratská povinnosť. Ale domov. Domov už nechoď, lebo mať by ťa nikam nepustila. Tu som ti prichystal kúsok chleba. Viacej nemáme, veď vieš. Chlapče, viem, že si... opatrný a rozvážný, no predsa len dávaj na seba pozor. Mávajte sa tu s pánom Bohom, otec. A nebojte sa, dám si pozor. A brata privediem. Takže vravíš, starký, že ťa neposlúchol ani prvý, ani druhý brat. A povedal si im všetko tak, ako mne? Všetko, jabloník tretí. Tvoj prvý brat odtrhol už lekno v čarovnej rieke. Upútala ho prvá, čo je len trochu krajšia vec, akú kedy poznal. A hneď zabudol na svoj cieľ. Preto sa stal sluhom pána rieky. Tvoj druhý brat si natrhal kvety na striebornej lúke. A napchal si ich do vrecák. Aby, ak nenájde šťastie, bol aspoň bohatý. Teraz slúži u víly striebornej lúky. A nemožno im dať ako pomôcť? Nie. A zda neskôr, keď budeš konať múdrejší ako oni, a keď nájdeš šťastie. Skúsim to. A vďaka za radu i ponaučenie. Neskutočná krása.
Nekonečný koberec snehobielých kvetov. A z každého z nich akoby žiarili maličké slniečka. To je určite sen. Natiahnem ruku a všetko sa rozplynie. Nie. Netrhaj, braček. Ja som sa z toho sna zobudil ako sluha. Musíš ďalej. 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 Lúka, kde len oko dovidí všetko zo striebra. Každé steblo trávy, kvietok, každá sedmokráska, margarétka či rúža, všetko je zo striebra. Zo pár z nich by stačilo. Nie, nemysli na to. Nesmieš, nesmieš, braček. Bež ďalej, ďalej, ďalej. Ale... Netrhaj. Ja som neodolal a slúžim šťastiu iného. Na svoje vlastné nemám kedy ani pomyslieť. Musíš ďalej, ďalej! Zlatá lúka. Aké obrovské kvety tu rastú a všetko z čistého zlata. Až uči bolia z toľkého lesku. A tie ruže. Veď sú ako kapustné hlávky. Jediná z nich by zo mňa urobila väčšieho boháča, než je náš zámocký pán. Netrhaj, braček. Nemysli na to. Nesmieš. Ja som sa z toho sna zobudil ako sluha a slúžim šťastiu iného. Musíš ďalej. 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 Konečne ľudský príbytok. Dobrý deň vám, dobrí ľudia. Aj tebe, jabloník. Starký, ty? No len poď, sadni si. Vidím, že si ustal. Na stole je kaša i nápoj. Je zapí, zaslúžiš si. Obstal si v ťažkej skúške. Už sa ani nevládzem diviť, že ťa tu vidím. Všetko je v týchto horách čudné. Toľkou tiesňou ma naplnili... Tiesňou? A prečo? Veď pozri, čo tu so svetom porobili. Keď kameň do vody hodíš a ona vysoko vystrekne, tu práve tak sú zem i kameň do nebies vzopeté, ako by zakliaté. A stromy... Lístie nemajú iba také ihly pichľavé. O vode ani nevraviac. Naša rieka je teplá, tichá a hlboká. A tu... Tu by človek každú prebrodil, keby mu nohy nepodrážala a nebola studená ako ľad. A všetky hučia a revu ani divá zver. Už nie si hladný? Ani smedný? Ďakujem, nie. Tá troška ma tak nasýtila, ako by som už nikdy nemal byť ani hladný, ani smedný. Ani nebudeš. Požíval si jedlo a nápoj víl. Kto z nich zakúsi, už nikdy nepocíti ani hlad, ani smed. Aj všetko ďalšie na stole je pre teba. Potri sa tou masťou. No, čo cítiš? Silu. Obrovskú silu cítim v sebe. Tá masti dala silu za 1000 chlapov. A olejom si potri oči. Ej, ja odrazu vidím cez stenu i cez horu. To je olej vševid. A teraz si pripáš tento meč. Je nepremožiteľný. Odteraz sa nemusíš báť nijakého nepriateľa. Ani neviem, starký, ako ti mám za všetko poďakovať.
Ako sa ti odslúžiť? Možno, že budeš mať raz k tomu príležitosť, diabloník. Čo je to za podivný zvuk? Starký, pozri. Tam, hore na nebi. Ale ja nevidím cez múry, diabloník. Nad horami sa vznáša kaštieľ. Lietajúci kaštieľ. Aký je len nádherný. Krídla zlaté, múry čierne ako havran, 7 zlatých veží a tých okien ako biela čipka sa rozkladajú po múroch. A nad vstupným portálom je balkón s prekrásnou sochou. Ale ona sa pohla. Videl si, starký? Je to dievča. Najkrajšie dievča na svete. Hej, dievča, neodlietaj! Počuješ, neodlietaj! Staň sa mojou ženou! Ale ona letí preč. Prečo, starký, prečo? Asi nemôže inak. Aj tak bude mojou. Nájdem ju, aj keby som mal ísť za ňou až na kraj sveta. Ak ti tak káže srdce, choď, jabloník. No cestou vždy pomôž tým, čo pomoc potrebujú. Potom nikdy nezostaneš bez pomoci ani ty. Čo to? Kohút tu v lese? Asi som priveľmi túho spal. Cesta ma unavila. Preca len je tu kohút. A priamo nado mnou má aj zlatý hrebienok. Hej, kohútik, zlatý hrebienok. Teba asi niečo trápi, keď tak smutne kikiríkaš. Máš pravdu, človek. Sužuje ma veľké trápenie. Keď vieš hovoriť ľudským hlasom, už sa mi vyspovedaj, možno, že ti aj ja pomôžem. Nepomôžeš. Si obyčajný smrteľník a taký mi veru nemôže pomôcť. Ale povedz mi, odkiaľ máš svoj meč? Dostal som ho od jedného starkého. Dívaš sa naň, ako by si ho poznal. Marí sa mi, že som ho už videl. Pri tejto spomienke som sa akosi rozcitlivel. Ak chceš, porozprávam ti svoj príbeh. Volám sa Bystrož a mojím otcom je pán rieky. Pred 100 rokmi som sa zamiloval do prekrásnej víly letnice. A keďže ma aj ona ľúbila, chcel som si ju zobrať za ženu. Na nešťastie však po mojej milej zatúžil aj veľmi mocný a zlý čarodejník. Keď sme mali svadbu, pofrkal ma čarovnou vodičkou a zaklial na kohúta. A aby moje trápenie bolo ešte väčšie, dal mi na hlavu zlatý hrebienok. Obyčajné kohúty ma pre neho nenávidia a bijú. A ľudia sa ma snažia zasa chytiť. Preto sa skrývam tu v lese. A nemožno ti už nikdy vrátiť ľudskú podobu, kohútik? V záhrade toho čarodejníka je vraj studňa so zázračnou vodou. Keby ma ňou niekto pofrkal, vrátila by sa mi predošlá podoba. Stráži ju však 12-hlavý šarkan, ktorý zožerie každého, kto sa len šuchne v jej blízkosti. A vieš, kde je tá záhrada? Žiaľ nie. Vie to len hovoriaca hora. A tu by som kde našiel? Chcel by si to skúsiť? Prečo nie? Mám ďalekú cestu. A možno stihnem na nej pomôcť aj tebe. Odstrihni teda kúsok z môjho zlatého hrebienka. A vyhoď ho do vzduchu. A čo ďalej? Keď vykročíš, hrebienok poletí stále pre tebou. Ak zastane, si na mieste. Ostatné je už tvoja starosť. Thank you.
hrebienok zastal. Som teda na mieste. Hovoriaca hora. Vyzerá ako homoľa cukru. Ibaže je čierna a dymí sa z nejako z komína. A ako dudre. Zdá sa, že nemá práve najlepšiu náladu. Dobrý deň, hovoriaca hora. Nerád ťa ruším, ale potrebujem sa ťa niečo opýtať. Spýtať sa mňa? Nemám rada ľudí. Radšej ujdi. Lebo keď od zlosti vybuchnem, spálim ťa žeravým kamením a popolom. Ako si ma dusí. A nemohol by som ti dať ako pomôcť? Ty, úbohý človečik, ty mi chceš pomôcť. Tak vytrhni tú borovicu, čo rastie vedľa teba, a prečisti mi ňou vetrák. Ak ide len o to, raz, dva ti pomôžem. A je to. Híha. Si mocný smrteľník. Pod tým skaliskom naľavo od teba mám vetrák. Hneď to bude, hovoriaca hora. Raz, dva. Raz, dva. Či. Stačí, junák. Vďaka ti. Tak sa pýtaj. Čo chceš vedieť? Iba to, že je záhrada zlého čarodejníka, ktorý zaklial Bystroša, syna pána rieky na Kohúta, a kde sa podela jeho nevesta Letnica. Letnica je na dne mora, uväznená v sklenenom vrchu. A záhrada čarodejníková je smerom k vychádzajúcemu slnku. Choď za hrebienkom tak ako doteraz. A keď zastane, si na mieste. A ešte o jedno ťa chcem poprosiť. Nevieš, kde by som našiel lietajúci kaštieľ? Žiaľ, to neviem, junák. Občas tu preletí, ale už som ho dávno nevidela. Nuž, vďaka ti, hovoriaca hora. Ideme, hrebienok. Aj tebe, junák! Už aj počujem, že som na mieste. Šarkan chrápe, ako by drevo pílil. Mal by som využiť príhodnú chvíľu. Čo to? Do nás dier mi človečina udrela. Kto sa to sem odvážil? Volám sa Jabloník, Šarkan. A prišiel som po zázračnú vodu. Čože? Zázračnú vodu? Rozdriapem ťa na Frankfurtce! Na škvárky ťa spálim! Čo zúvaš? No len poď si po tie svoje škvárky! Och, pane môj! Mocný čarodej, už mám iba tri hlavy. Tisíce smrteľníkov som požral ako muchy a teraz... No, čo si ty zač? Už som ti povedal. Som Jabloník a prišiel som po zázračnú vodu. Počúvaj, Jabloník. Na čo sa ďalej byť? Dohodnime sa. Ja ti dám zázračnú vodu a ty mi nechaj život. A keď príde čarodejník z lietajúceho kaštieľa, vyrozprávam... Odkiaľ? Z lietajúceho kaštieľa. Teraz býva skoro stále tam. Je strašne zamilovaný. Čože? To dievča na lietajúcom kaštieli je jeho žena? Ale nie.
Už 3 roky ju tam väzní, prehovára, ale ona ho nechce. O to viac zamilovaný je do nej, úplne ako tetrov. Hej, ale si mi urobil radosť, Šarkán. Teda sa dohodneme. Ber si zázračnú vodu a mňa už nechaj na pokoji. Aby si ďalej kantril ľudí? Nie! Nie! Hej, dobre som počul! Zabil mi strážneho Šarkana, ty červiak. Zázračnej vody sa ti zachcelo. No počkaj. Len poď bližšie, čierna duša. Aj s tebou mám čo si vybaviť. Ten meč ti tento raz nepomôže. Červiak ľudský, nech zaraz vyrastie nad tebou kamenná hora a zatvorí ťa do svojich útrop. A zahyň tam od hladu a smedu. Kamenná hora vyrástla nado mnou ani hry po daždi. Ale darmo sa tešíš, čierna duša. Od hladu a smedu tu nezajdem. A bol by v tom čert, keď sa 1000 chlapov pustí do tejto kamennej steny, aby nepovolila. Ešte kúsok. Čarodejníka tu už niet. Zoberiem teda zázračnú vodu a pôjdem odklieť kohútika. A potom príde rada aj na teba, čierna duša. Ešte sa porátame. Čože si sa ty na kraj hory odvážil, kohútik? Nemohol som sa ťa dočkať. Nuž ťa tu vyzerám. A zázračnú vodu máš? No, nejakú vodu nesiem, ale či je zázračná, to sa uvidí. Musíme ju vyskúšať. Tak rýchle, skúšaj, jabloník. Jabloník. Kamarát, vďaka ti. Zasa som ako predtým. Nikdy ti to nezabudnem a vždy ti budem nápomocný. Je koniec s kohútikom zlatým hrebienkom. Od teraz som zase Bystroš. Vďaka. Nechaj to ďakovanie, Bystroš. Ešte sme len na polceste. Vieš, čo sa stalo s tvojou nevestou? Keď ma ten zlosin zaklial, schmatol ju a odniesol preč. Viacej neviem. Hovoriaca hora mi povedala, že je uväznená v sklenenom vrchu v mori. Ale kde hľadať to more, to neviem. Rieky sa vlievajú do mora. Jabloník, sadaj mi na chrbát, poletíme tam. Pešo by nám to pridlho trvalo. Ty vieš lietať? Na nič sa ma teraz nevypituj a sadaj. Ideme za letnicou. Ja nevidím nič, jabloník. A ty? Stále nič. Zaleď ešte kúsok ďalej, Bystroš. K tým dvom ostrovom. Počkaj. Bystroš, pozri tam. Tam medzi ostrovmi. Ako by tam cez vodu svietilo druhé slnce. Ligoce sa tam dačo, ale... To sa slnce odráža na sklenenom vrchu. Už vidím aj tvoju nevestu. Ej, nečudo, kamarát, že ti u čarodejník ukradol. To je ale krásavica. Ako ju však odtiaľ dostaneme? To je už moja starosť, kamarát. Hlavne, že vieme, kde je. Teraz pristaneme na ostrove. Ty ma tam počkáš a ja si pôjdem po svoju milú letnicu. Ako to pôjdeš? Som predsa syn pána rieky. Voda mi neprekáža. Počkaj ma teda tu. Ja idem. Bystroš, a čo keď stretneš čarodejníka? Veď si povedal, že by mal byť na lietajúcom kaštieli. Pre istotu si zober môj nepremožiteľný meč. Škoda, že nemôžem ísť s tebou. Vďaka, jabloník. Si skutočný kamarát.
Bystroš, víla letnica, no konečne. Už som sa vás nevedel dočkať. Bál som sa, že sa vám niečo prihodilo. Všetko je v poriadku, Jabloník. Ale bez tvojho meča by som si letnicu nebol vyslobodil. Aj tak mi trvalo 2 hodiny, kým som sa pomocou neho prerúbal cez sklenenú stenu. Dobre mi poslúžil, Jabloník. Vraciam ti ho. Vďaka ti, záchranca náš. Bez teba by sme sa s mojím milým už nikdy nestretli. Preto ťa prosím, poď s nami a buď našim hosťom. Vystrojíme novú svadbu, Jabloník, a ty nám pôjdeš za svedka. Pri svadobnom stole budeš mať to najčestnejšie miesto. Nuž, to vám teda nemôžem odoprieť. Teraz nám každému podaj ruku a poletíme domov. Po vyše storočnom odlúčení vystrojíme takú veselicu, akú ešte tento svet nevidel. Ideme. Tu si, Jabloník. Už pol hodiny ťa s otcom hľadám po celom paláci. Povedz, trápi ťa niečo. Zdá sa, že si akýsi smutný. A zda ti niekto ublížil? Ale nie, pán Rieky. To iba nádhera tvojho paláca a to množstvo ľudí ma trochu stiesňujú. Ak je tak, ľahko ti pomôžem. Premýšľal som s otcom, ako sa ti odmeniť za tvoju statočnosť a dobrotu. Napokon sme sa zhodli, že ti dáme za ženu jednu z mojich sestier. Vílu Zoranu, alebo Jasienku. A ja vám vystrojím svadbu spoločne s Bystrošom. Obom sa páčiš. Každá z nich sa rada stane tvojou ženou. Tak čo povieš, Jabloník? Ja... No neponáhraj sa s odpoveďou. Chcem ti ešte povedať, že ak si zoberieš za ženu jednu z mojich dcér, príjmeme ťa medzi nás vládcov prírodných živlov a staneš sa nesmrteľným. Čože? Chceš povedať, že by som nikdy nezostarel a nezomrel? Presne tak. Nikdy by si nepocítil bolesť staroby a zúfalstvo zomierajúceho. Žil by si večne uprostred tejto čarokrásnej prírody a spolu s nami by si jej vládol. No čo mi odpovieš, Jabloník? Pane Bože, Jasienka i Zorana sú krásne a milé. Už kvôli ním by každý stratil hlavu. A navyše večný život, ktorýže z ľudí by si to neprial. Takže súhlasíš? Ja nemôžem. Ak mám pravdu povedať, Bystroš, nechcel som vás letnicou uraziť. Neísť vám na svadbu, keď ste ma pozvali za svedka. Ale najradšej by som... Šiel hľadať lietajúci kaštier. Áno. Stále ho mám pred očami. Počujem jeho zvuk, aj teraz. Ale ako to ty vieš, pán Rieky? Sám si mi ho ukázal. V tej zakliatej zemi vzopetej ako vystreknutá voda k nebesiam. I tú krásnu dievčinu, ktorej si taký verný. Ty si ten starký, čo ma obdaril? Áno, Jabloník. 100 rokov som čakal na človeka, ktorého vidí na vlastného šťastia, nezaslepí pred nešťastím iných a ktorý mi vráti môjho najmilšieho syna. Tak si si navždy vyslúžil môj nepremožiteľný meč i našu pomoc, aby si dosiahol to, čo ťa urobí šťastným. Lietajúci kaštier, ja ho počujem. Áno, Jabloník, on. Každý rok o tomto čase sa tu zjavuje. Bystroš pôjde s tebou, inak sa naň nedostaneš. A pomôže ti vyslobodiť dievča. Už ho aj vidím. Samozrejme, otec. Konečne môžem svojmu priateľovi splatiť dlh. Jabloník, rýchle mi vysadni na chrbát. Poletíme na kaštieľ. Už ju vidím. Rýchlejšie, rýchlejšie, kamarát. Neboj sa. O chvíľu sme na balkóne. Ak si náš čarodejník nevšimne, odnesiem najskôr z kaštieľa dievča... A potom sa vrátim po teba. Nie, Bystroš. Zložíš ma na balkóne a ty sa vrátiš k letnici. To nemôžem, Jabloník. Ty si pomohol mne, ja pomôžem tebe. Nie. Nesmieš kvôli mne riskovať nové odlúčenie so svojou milou. To nedovolím.
navyše mám povinnosť voči svojim rodičom. Ak by sa so mnou dačo stalo, povedz svojmu otcovi Bystroš, že ho veľmi prosím, aby prepustil zo služby mojich dvoch bratov a vydal za nich Zoranu a Jasienku. A aby sa postaral o našich rodičov. No, sme na mieste. Mládenci, kdeže sa tu beriete? Radšej rýchle odíte, lebo zle pochodíte. Bystroš, sľub mi, o čo som ťa prosil, a leď. Sľubujem, Jablóník. Veľa šťastia a dovidenia. Prečo si zostal, mládenec? O život tu prídeš. Za tebou som prišiel, krásavica. Povedz, prečo plačeš? Či nevidíš okovia reťaze na mojich rukách a nohách? Už tretí rok som prikutá k tomuto balkónu. Ak by bola iba to príčina tvojho žiaľu, raz dva jej urobíme koniec. Ukáž, trochu ich polámeme. Aký si len silný. A teraz mi povedz, ako si sa sem dostala. Môj otec, kráľ Viktor, bol raz na poľovačke a keď sa už vracal domov, stretol netvora. Ani človeka, ani zver. Otec, nebojacný človek, strhol z pleca luk a strelil doň. Netvora však iba ranil a ten skôr, ako ušiel, otcovi pohrozil, že mu to draho zaplatí. Unesie mu vraj jedinú dcéru, nech by ju hod ako strážil. Otec sa mu iba vysmial. Veď kráľovský zámok bol vodne v noci plný strážcov. No keď sa vrátil, pre istotu stráže ešte zosilnil. Dlho sa nič zvláštne nedialo, preto naša pozornosť postupne upadla. Jedného dňa som však začula akýsi podivný zvuk a vybehla som do záhrady pozrieť, čo to je. Ocitla som sa tam odrazu sama. Nad záhradou sa vznášal lietajúci kaštieľ, z ktorého vyskočil netvor strašný mocný čarodejník a uniesol ma. Keď som sa spamätala, ocitla som sa na tomto balkóne. Spočiatku som mohla chodiť po celom kaštieli a robiť, čo som chcela. Čarodejník ma však denne žiadal, aby som sa stala jeho ženou. A čím viac som ho odmietala, tým viac naliehal. Keď som to už nevedela vydržať, vyskočila som z lietajúceho kaštieľa, aby som ukončila svoje trápenie. Čarodejník však letel za mnou, chytil ma a prikoval. Ale aj teraz sem každý deň chodí, či som si to nerozmyslela. Ak je tak, princezná, povedz, kde toho netvora čarodeja nájdem. Vyslobodím ťa. Každé popoludnie spí. Nájdeš ho podľa chrápania. Ale najskôr choď do pivnice. Je tam zlatý súdok s vínom, ktoré netvorovi dodáva čarodejnú moc. Dokázal si polámať moje okovy a zda polámeš aj okované dvere pivnice. Ak sa napiješ z toho vína, netvor stratí nad tebou čarodejnú moc a možno ho premôžeš. Vďaka za dobrú radu, princezná. A ešte posledná závora. A je to. Tu je zlatý súdok. Vedľa zlatý pohár. Dobre sa napijem z toho vína. Ostatok nechám pre istotu vytiecť na zem. Tak. A teraz sa porátame, čierna duša. Vstávaj, čierna duša, hore sa. Kto mi to vykrúca nos? Kto sa opovážil? Ja, Jabloník. Ten, čo ti zabil Šarkana, ktorý strážil zázračnú vodu. Čože? Veď teba som zavrel do kamennej hory. Ako to, že si tam nezomrel od hladu a smedu.
A ako si sa odtiaľ vôbec dostal? Asi si ma nejako zle začaroval. Zle? Tak to teraz napravím. Zase sa chceš oháňať mečom? Ani teraz ti nebude nič platný. Počúvajte ma, zlato i striebro moje, ktorých sú v tomto kaštieli celé hory. Zaraz sa sem stečte ako žeravá horiaca voda a spálte tohto bezočivého ľudského červiaka, aby som ho už nikdy nevidel. Čo to? Moje čary nefungujú? Zdá sa, že nie. Ty si pil z môjho čarodejného vína? Presne tak. A čo zostalo, lial som zo súda na zem, čierna duša. Čože? Na zem? Moje drahocenné víno, prameň mojej moci? Ja ťa za to roztrhám na márne kúsky, na Frankfurtce! Milý môj, žiješ? Princezná, ty si tu? Tak som sa o teba bála. Musela som sem prísť. Keby si bol zahynul, už by som potom nechcela žiť ani ja. Ak je tak, láska moja, som tým najšťastnejším človekom na celom svete. Prešiel už celý rok, čo som ťa uvidel letieť nad horami. A odvtedy ťa hľadám, aby si sa stala mojou ženou, lebo ťa ľúbim. A ja som si ťa vtedy všimla, milý môj. Ak je to tvoja vôľa, rada sa za teba vydám. Už poďme rýchlo nájsť tvojho otca, aby som si ťa od neho vypýtal. A potom vystrojíme takú svadbu, akú svet ešte nevidel. Ako Jabloník povedal, tak aj bolo. Princezná pri jeho zmienke o svadbe, ako je u dievčat zvykom, sklopila od šťastia oči a vtedy zbadala, že práve letia nad mestom, v ktorom vládne jej otec. Jabloník svojim čarovným mečom rýchlo odtiaľ lietajúcemu kaštielu zlaté krídla a kaštiel zlietol práve do záhrady kráľa Viktora. Keď prekvapený kráľ uvidel, ako z neho vychádza jeho stratená dcéra s jabloníkom, skoro zomrel od šťastia. A keď mu vyrozprávali svoje osudy, ochotne im prislúbil svadbu, o akej snívali. Vtedy sa zniesli z oblohy aj bystroš s letnicou a potešili jabloníka správou, že pán rieky oslobodil zo služby jeho dvoch bratov a že im dá za ženy svoje céry Zoranu a Jesienku. Napokon sa dohodli, že všetky štyri svadby oslávia odrazu. A takú svadbu tento svet naozaj ešte nevidel. Prišli na ňu aj jabloníkovi rodičia a hostina vraj trvala 100 dní a 100 nocí. Povráva sa, že jabloník so svojou krásnou ženou v tom nedozernom kraji medzi siedmimi horami a siedmimi riekami žije šťastne podnes. Pán rieky si vraj nevedel bez nich predstaviť svoj život a tak im daroval nesmrteľnosť.